Ahojte, a ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. Teraz mám pre vás pripravený tento set autíčok Hot Wheels, ktorý je vlastne takisto k 50. výročiu Hot Wheels. Ide o Black and Gold set, čiže čierno-zlatý set. Nachádza sa v ňom 6 autíčok a jedno také špeciálne, ktoré ale bohužiaľ nemám. To vám potom ukážem iba na obrázku, no a poďme sa už pozrieť na to, ako tento set vyzerá. Takže ako som vravil, v tomto sete sa nachádza 6 autíčok. No a prvé z nich je vlastne tento Bone Shaker. Jeho číslo je 1. A môžeme si všimnúť, že vlastne na tomto blistri môžeme vidieť tu na pozadí to samotné autíčko, čiže Bone Shaker. No a autíčko má vlastne teda čiernu farbu a také zlaté detaily. Tu na vpredu má takú zlatú lebku, má zlatý motor, také zlaté výfuky a logo 50 rokov Hot Wheels na dverách. Toto logo sa bude nachádzať vlastne na každom autíčku. No a takto ešte vyzerá napríklad zadná strana. Tu nás sú vlastne tie všetky autíčka, ktoré sú v tomto sete. Takže to je číslo 1. Druhým autíčkom v tomto sete je Twin Mill. Takisto na tom blistri môžeme vidieť autíčko z vrchu. Číslo je 2 zo 6. No a toto autíčko má takisto čiernu farbu. Takéto modrozlaté pasiky. Logo Hot Wheels 50 rokov a dva také zlaté motory po bokoch. Čiže toto je druhé autíčko. Tretím autíčkom v tomto sete je tento Roger Dodger. Takisto veľmi pekne spravený blister. Aj samotné autíčko sa mi celkom páči. Má taký veľký zlatý motor, zlatý interiér. No a takto z boku má vlastne to logo 50 rokov Hot Wheels. Štvrtým autíčkom je tento Dodge Dart. Ten je takisto celý čierny. A vlastne keď sa pozrieme do spodu, tak tu nám môžeme vidieť tú zlatú farbu a tá je vlastne aj na prednej maske a na tom zadnom nárazníku. Takže to je Dodge Dart. Keď si pozrieme tieto napríklad autička predtým, tak tie nemajú zlatý spodok, iba taký plastový. A tento Dodge má taký zlatý chromový. Potom piatým autičkom je tento Chevy Impala. Takisto veľmi pekný blister. No a model tohto autička je takisto celý čierny a má zlatý tento spodok. Je to veľmi pekne spracované. Čiže to je 5. autičko. No a 6. autičkom v tomto sete je vlastne Ford Ranchero. Je to taký pick-up. Tu nám má také tie zlaté pasiky, zlatý interiér. A môžeme vidieť aj zlatý motor. No a to je teda posledné 6. autíčko. A v tomto sete sa ešte nachádza zlaté Camaro, ktoré je vlastne tzv. Case car, čiže akože autíčko také hlavné v tomto sete. Alebo tzv. Bonusové. Bohužiaľ toto autíčko zatiaľ nemám, takže vám ho môžem ukázať len na tomto obrázku. No a to by bolo teda do tohto videa všetko, ja dúfam, že sa vám aj toto moje videjko páčilo. Kľudne mi ho môžete lajknúť, môžete mi dať odber na môj kanál, no a dúfam, že sa uvidíme pri mojich ostatných videách, takže zatiaľ ahojte.